Čaute! Znova som tu ja. Moje meno je Mido Hiro a vítam vás pri mojom ďalšom challenge. Zase je tu so mnou Rexes. Ahoj Rexes. Zdravím. Takže dneska tu budeme mať špeciál. Čiže špeciálny challenge. Jeho špeciál, nie môj. Ktorý som v tento moment vymyslel, ma hneď teraz napadol. Takže čo bude v tomto challenge? Budeme mať pásku, centrofixu, Ktorú nám nebude treba mimochodom. dve gumičky, každý bude mať jednu, budeme si ju strihať. A papieriky, na ktoré sme si napísali, na to bola tá centrofixa, na tie papieriky sme si napísali mená známych osobností. No teda, To sú nás strašne napadli. známe osobnosti, čo Ktoré si nás ja napadli. vymyslel. Takže bude to taký špeciálny challenge, ktoré zahŕňajú dva challenge. Volá sa Hádaj kto a gumičkový challenge. To Takže určite poznáte, veľmi to poznáte. budete to určite všetci poznať. Napíšte si to do YouTube a máte nevyhodený kopo. Presne tak. Takže striháme si s Rexesom, kto bude mať A ešte mimochodom, špeciálnu, unikátnu, hrubú gumičku, ktorá veľmi štípe. Takže vypadáme ako dementi, že? gumičky už máme natiahnuté. Takže ideme na vec, ideme si vyberať, kto bude mať koho. Hádaj kto. Dobre, takže kartičku mám pripravenú a zmenili sme, lebo táto špeciálna páska mariárska funguje úplne na hovno. Čiže použijeme gumičky, ktoré nebudeme mať pod nosom, ale budú na čele. No, takže začínaš. Som youtuber. Áno, si youtuber. Ja som youtuber? Nie si? No. Som historická osobnosť? Počkaj, nie! Ja Nie si historická osobnosť. Som vedel, že som youtuber, ne? No už smola, už si dal To otázku. bola krávina, až to boli. Som taká známa osobnosť? Áno. Zverejnil som, alebo neviem, ako som to dal, že... Zverejnil som sa na videu. Áno, zverejnil si sa na videu. Veľakrát. Ako myslím svoju tvár. Áno. Myslel som toto, čo tu mám hore. Áno. Dobre, to som chcel vedieť. Takže gamer to není. Som športovec? Nie. Ja sa s tým nehám. On mi dal niečo úplne ťažké, niečo, ja sa stavím. Mám viac ako 15 rokov. Áno, máš viac ako 15 rokov. Som mladý alebo starý? Starý. Není to nič v tomto... Je to niečo v predchádzajúcich rokoch, len taký na... troška... No. Mám viac ako 500 000 odberateľov. Nie. Tak, toto je, vieš, to späť sa začína skracovať. Nie som náhodou Ľudový Štúr. Náhodou nie. A tvoja slovenčina, že? A moja slovenčina veľmi nádherná. Ľudový Štúr, obracaj sa v hrobe, bacha na mňa. Bacha na ňo. Som Peťan? Nie si Peťan. Škoda. Pripiť si za mňa. Pomôžem ti to. Boli sme súčasť Československa, aby si to mal ľahšie. Masaryk? Áno! Je to tam! Ešte ja sa pýtam, som Selassie? Nie si! A nemáš lak na vlasy. Čo môžem byť? To máš karpas. Máš, že mi to fakt dal. Neviem sa to dobre píše. Je to 1-0. Môžem sa To pozrieť, bol Tomáš Garik Masaryk, ne? Ako sa takto... Môžem sa kúknúť, keď som... Nie, nie. Alebo dobre, môžeš. Ty si mi... Ja ťa zabijem, čo to je. No, ty si to rozdal. Áno, áno. To vážne? Áno, máme... Keby niečo. Pozdravujeme Pivka, ahoj Pivko! Prajeme ti tých 200 000 za viac. 200 000, ak má 20. 200 bude mať 200, mu verím.
Ja tiež. Dobre, ale to zatiaľ vyhrávam. Len to moc nenaťahuje. Au! No, pokračujeme, dobre, otoč sa. Dobre, prezradím vám toto. Kto bude mať najviac bodov, kto bude mať 3 alebo 4 všetky body, tak vyhrá. A kto prehrá, bude mať hnusný trest. Takže zatiaľ je to 1-0, zatiaľ vyhrávam. Dobre. Som skladateľ. Nie si skladateľ. No, pýtaj sa. Som Slovák. Nie. Pýtaj. Ale je to slovenské meno, to ťa môžem uspokojiť. Wow. Som žena. Nie si žena! To máš pravdu, nie som. Vypadni. Ja ho zabijem. Není to z diepisu, proste není to z diepisu. Dobre, dohodli sme sa, nie to z diepisu. Dobre, poď. Pýtaj sa. Dobre, takže som nejaký herec. Milan Koleník. Je to herec. Nie. Dobre. Nie. Takže... Víš, koľko je hercov na Slovensku? Viete, koľko je hercov? On mi dá práve jedného herca. No, nie je to tak celkom herec. Tak. Pomôžem ti, je to kreslená postavička. Obrsím sa. Uhádol to, no. Nápovedoval, tak uhádol. No, teraz... Asi by to dlho hádal. A ja som bol čo? Au! Si DJ Mikuláš? Si strašne... Som Svätý Mikuláš proste, uííí! Počkaj si tam pod nos. Áno. Ale ty máš tenku, takže tebe to môžem... Ja! Ja som čakal, že to bude boleť menej. Au. Au, damn som. Au. Ale som mu to stavo natiaľ, mi to natiaľ ako ština. Ja, ty to máš tenké, kuknisaku, ja mám kubu. Kuknisaku, ja... Natiaľujem poriadne. Boli to skús. Ty si taký ten. Zabijem. Dobre, takže začínam teraz ja. No, začínaj. Som youtuber. Áno, aj. No, pýtaj sa. Počkaj, ja som sa pýtal. Ty sa teraz pýtaš. Som youtuber. Nie si! Dobre. Oh, damn! Som žena. Áno. Som kreslený. Ale nohaj si kreslený. Vlastne je to kreslené. Takže si kreslený. Nemáte Som kreslený, hej. Áno, úplne tak. Vaše počmaraný akurát tak. Dobre, môžem? Ja ťa počmáram. Nie, pýtaj sa radšej. To mi zrobíš väčšiu radosť, keď sa spýtaš. Takže... Je to veľmi zaujímavé, čo sa spýtam. Ty osobu veľmi dobre poznáš. Som športovkyňa? Nie. Som... Čiže som žena. Áno, si žena. Som žena. Nie som zo Slovenska. Nie, ale pozeráš ju na Slovensko. Pozerajme na Slovensko. Len spýtaj sa čokoľvek. Počkaj, rozmýšľam na tým, čo tam dám. Čokoľvek sa spýtaj, to môže byť aj debilina, nech bude sranda, proste bude sranda. Som lesba. Nie. Škoda, som myslel, že povieš, že áno. To by si mal veriť, veľmi ťažké. No tak to už je. Videl som tu osobu. Nejak tomu seriáli napríklad, dajme tomu, alebo v nejakej rozprávke. Nebolo to ani seriál, ani rozprávka. A videl si. Takže bol to film. Nebol to ani film. Aha, tak to bude animácia, mori. No, takže... Takže už zrejme asi možno tuším, čo to je. A pozerám ju. Áno. A nie som youtuber. Ja som povedal áno aj. Ja som aj youtuberka. Čiže ja fakt neviem, čo to je. No, není to toho, kto tam má na také pekné ikonke, není to ten... Marcian, neviem povedať. To nevadí. No, pokračuj. Som Kyblik? Nie si Kyblik.
škoda. To kýblík. Papierom na hlave. Pozerám ju aj na Slovensku. Už sa to pýtaš tretíkrát. Fakt neviem, to vôbec netuším, čo by som mi dal. Ale tušíš, veľmi tušíš. Takže som žena a som aj zo Slovenska. Nie si zo Slovenska, ale pozor. Som této! Tá Mikulášová táto, čo je pri Playi, nie? No povedz to meno. Ako sa volá? No tak! Nie, ja to neviem. Alžbeta. Neviem, prezvisko. Prečo ma tak dotýraš? Áno, lebo nevieš. Vieš, ale nevieš. Tá vec taká Trojanová. No hurá! Veď som vravil a ty nie, ja ho zabijem. To si ani raz nepovedal, ty dement. Ja ho zabijem. Ty si taký. Ale vedel som to. Zase? Zase toto tráš? To máš, ja ťa zabijem, ale som ani nehrá. Ja ťa zabijem. Je to 2-1. Tak. No vidíš to, dávaj si dole, dostávaš krčku. Bude to bolieť. Kamer, vieš si mu, tak potom si ma neželaj, keď prehráš. Kamer, čo sa bolí? Som zo Slovenska? Áno! No, pýtaš sa. Mám bolo spoločné niečo s hudbou? Nie. Jak si mi povedal, že nie, a jak je to áno, tak si... Nie je to áno. Som youtuber? Áno. Som Skrillex? Nie. Je to napínavé. Som Selassie? Áno! To som bol ja. Veľmi si známy. Dajte like. Karol IV. Ale prečo Karol IV to fakt netuší? Lebo si taký veľký Karol. No, dávaj, no, prehral som. Je to 2-2, ale zaslúžim si to. Au. Chceš si to skúsiť s týmto? Nie. Au. Jo, vyhral som. Je to remíza, je to 2-2. To je jedno. Tak čo dáme teraz? Použijeme našu ultra tajnú, pre mňa tajnú tvoju vymyslenú fantáziu, čo je ako trest pre obidvoch, čo príjmeme. Áno. A je Dnes to? vám to prezradíme. Vymysleli sme našu tajnú, je to s touto gumičkou. A bude sa to znieť v tom zmysle, že sa otočíme. Názorne vám to predvediem. Rexex, Nie. neukáž, iba akože to ukáže. Rexex sa otočí. Ja sa otočím. Čiže bola to remíza 2-2. Za dva neuhodnuté, pekne dvakrát na... Čiže pekne tako na to. Niečo ako pičovanie. Ale on sa ešte viac otočí. Dobre, Viac sa otoč. Dobre, stačí. Otoč sa viac. To hádam divákov stačilo. Nie, poďme sa otoč. Ukáž si Ty mi chceš Nie, pristaň. Ty mi chceš Nie, pristaň. Chceš mi streliť. Poďme ukázať. Ešte sa otoč. Karol. Ešte sa otoč. Chcete sa otočiť. Ako sa otoč. Takto, áno. Presne takto. Takto. Počkaj, takto presne bude. Ja mu prídem, naťahnem. Vysiem mu do chrbta. A dvakrát. Ty si taký Karol, to ťa mohol vypať. Takže dáme si náhodu, toto bude prvý. Dáme si na prvýkrát si dáme kané peper, nožnice, si strihneme. A to prvýkrát trafí a vyhrá, to si dá prvý. Gumičku. Prosím, pomoc! Ja ťa dám! To nebolo. Dobre. No a prosím ja! No, ty si taký ďadný, vieš, dobre. No, otoč sa. Na chrbát. Ja. Dobre.
by snad stačilo už. Bolo to veľmi zaujímavé. Bolo to veľmi strašne zaujímavé, to bolo dneska taký pohodový challenge. Teraz som vystretý ako metla na smetisku. Tento challenge bol pre nás taký zaujímavý, myslím, že sme si taký prvý náš challenge. Bol originálny, veľmi zábavný, teda aspoň pre mňa. Veľmi originálny. Strašne originálny. Takže pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like now. Dajte Karolovi 4. like. Dajte mu odber like. Môžete sa kúknuť aj na môj kanál, ak máte o to tento záujem. kanál bude veseliť tu nášho komentáru. Aký by ste chceli ďalší challenge? Video Hero sa s vami lúči. A sa s vami lúčim tiež. Takže čaute! Čau.